Pekný dobrý deň. V tomto videu ukážem krátky návod, ako jednoducho sa najprv prihlásime vlastne do web stránky. Každý má vlastne svoje administračné rozhrania a svoje vlastné prihlasovacie údaje. Ja sa prihlásim cez svoje. Teraz ideme napríklad do tej podstránky Lenses, ktorá vlastne patrí pod automotív. Tých obrázkov ktoré ste mi poslali, je strašne veľa. Chcem ukázať, že to nie je úplne ľahké to tam nahádzať, takže respektíve ľahké to je, ale je to pracné, takže bolo by lepšie, keby tieto veci zvyšné si nahodíte sami. V podstate kliknete tu na modul, nastavení modulu. Tu vidíte kvázi každý tento obrázok má vlastnú ako keby záložku. Zmeníme obrázok tak, že klikneme na to koliesko. Klikneme buď na koliesko, alebo sem na obrázok, je to jedno. A teraz budem nahrávať súbor vlastne zo zložky, ktorú som si upravil a pomenoval. Čiže idem zadať prvý obrázok, druhý obrázok a takto to musím manuálne vkladať kvázi všade, takže je to taká vec, taká záležitosť, že je trošku zdĺhavá. Preto vzniklo toto video, aby ste si dokázali vlastne tieto veci nahadzovať postupom času aj úplne že sami, aby ste sa to jednoducho naučili a proste mohli to robiť aj vy. Takže áno, doplnil som 5 obrázkov, mám hotovo, kliknem na zelenú fajočku, ako uložiť zmeny, rozkliknem tieto 3 bodky a dám uložiť. To je vlastne všetko. Ak chcem meniť nejaké texty, opäť tu kliknem na nastavenie modulu a dopisujem, mením. Ak chcem konkrétne z niečoho urobiť napríklad odkaz, tak je to jednoduché ako vo Worde. Jednoducho ten odkaz vložím sem a dám OK. Čiže je to fakt jednoduché. Ak by som ale chcel prejsť do inej podstránky, dajme tomu, dám ukončiť vizuálny builder. Dajme tomu, že pôjdem do Railway. Opäť dám zapnúť vizuálny builder. A keď je zapnutý, tak vtedy môžem vlastne editovať veci, meniť názvy a tak ďalej a tak ďalej. Opäť budem chcieť tu na niečo meniť, rozkliknem. Ak by som chcel aj tu zachovať tú istú štruktúru, že chcem mať namiesto 3 obrázkov vedľa seba 4, tak tu jednoducho len zakliknem 4. Keď mám hotovo, kliknem na tú zelenú fajočku, uložiť zmeny, 3 bodky a dám uložiť. Tu sa mi ukazuje prázdny obrázok, je to z toho, že vlastne nie je doplnený. Keď teraz dám tento duplikovať, tak sa mi duplikuje. Keď mám hotovo, dám ukončiť Visual Builder, ako môžete vidieť, je to fakt veľmi jednoduché, pretože vlastne zmeny sa prejavili okamžite. Keď mám hotovo, odhlásim sa a tým to končí.